bol dať. Čaute. Počkaj, to bol Enderman? Nie. No už sa mi peče to, už ho mám. No, ale čo by som si z toho tak vykraftil? Ja neviem, shield je dobrý, shield. A ja si vykraftím shield, ja to berem. Shield je strašne dobrý. Ale jak sa dá vôbec našiť iba shield? Aha, dobre. Na Java si môžete dať všetko do ruky. Aj, môžem si svietiť, že? No. Aj. No, takže mám štít. A vykraftím, nie Iron Clump. Vykraftím si čestku. Čo? Nemám drevo na čest. Nemám. Hej, mám chest. Neviem, na čo sa mi hodí čestka. Ale dobre, bereme, je to dobre. Napríklad na ukladanie vecí. Dáme si tam tie, čo teraz nepotrebujem. Toto neviem. Tak, a nepotrebujem železo, si tam dám. Skelpy. Toľo cobblestone nepotrebujem. A toto. Vajce. A ani toto. A idem si dať spawn point. A kde? Nice. Tu mám strašne málo miesta. Šťastie, že som si nehal krumpač pri sebe. Ajaj. A dajte like na toto video, lebo toto bude strašne veľa dielov mať. A dosť dielov by to mohlo mať. Dosť, fakt dosť. No, tak dajte like a odber. Nie. No, dobre, to si idem dať polské. Spampujem konečne upgrade, kamo, toľo achievementu mám. Čo sa stalo? Je ráno, alebo... Dobre. Tak... Jak sme si vraveli, ja pôjdem do tej big jaskyne. No, ja tam nejdem. Ja najprv si nechám nejaké začiatočné veci sem, proste. Tak, lebo nechcem hneď chcipnúť. A všetky veci mať preč. Ale drevo je potrebné do jaskyne. Ale ja tam nejdem ešte. Idem na ďalší diel, možno do tej jaskyne, čo tam bola. Lebo ja idem nakútať dosť dreva. Tak, kútame. Takže... Mohli by sme skúsiť nájsť aj z Happy Gasta, ale to nemám. Či nájdeme Happy Gasta. Lebo on býva a v tomto biome skoro žiadne
Musím sa nájsť sliepky, tak potom zabijem sliepky. Hop. Jau, ubral mi HP. Nevadí, to je jedno. Mám aj tak dohýlovali sa mi. Ok, nejdem ďaleko od baraku, ja idem tu takto chodiť. A snažiť sa nájsť nejaké zviera, ktoré by som mohol pak zožerať. Hop. Šarihového nufíka, no. Ukončujem video. Uvidíme sa na budúcom dieli. No proste. Už sa ukončuje video. Ukončujem video. Uvidíme sa na budúcom dieli. A zatiaľ. A dajte like, odber. A zatiaľ. Čus. No, ešte nie. Dajte fakt ten like. Bude to pre mňa podporu a zatiaľ čus.